športe sa hovorí, odkaz je len kolektívna pamäť. Samotný talent ti nezaručí miesto pri stole basketbalovej nesmrteľnosti NBA. Môžeš dávať 30 bodov za zápas, ubrániť najlepších hráčov sveta a predvádzať hiklikty hodné siene slávy. Ale ak sa za teba nepostavia fanúšikovia a médiá, ak sa k tvojmu menu neprilepí ten správny príbeh, zostaneš zabudnutý. Dnes sa budeme rozprávať o 10 hráčoch, ktorí počas svojej kariéry nikdy nedostali dostatok uznania. O hráčoch, ktorí mali všetky predpoklady a zručnosti, ale nejako sa im nikdy nedostalo zaslúžených poct. Nejde o žiadne dramatické odpočítavanie od desiatky po jednotku, len o 10 mien, ktoré si zaslúžia viac rešpektu, než akého sa im dostalo. Tak sa do toho pustíme a dajme týmto zabudnutým klenotom, čo im patrí, začneme s Musim Boguesom. S výškou 160 cm stále drží titul najmenšieho hráča, ktorý kedy vkročil na palubovku NBA. Ale čo si väčšina ľudí úplne neuvedomuje, je, aké neuveriteľne ťažké je nielen dostať sa do ligy s takou výškou, ale aj v nej vydržať. Zamyslite sa nad tým. Pri výške 160 cm je každý útočný systém navrhnutý tak, aby vás úplne pohltil. Ste chodiaca nevýhoda, terč pre obranu a každú noc hráte s vrodeným handicapom. A predsa Musi nielenže prežil, on v NBA žiaril 14 sezón, dokazoval, že srdce a zručnosť dokážu poprieť fyziku. Musi sa neudržiaval v lige len silou vôle, on ju riadil, bol jedným z najčistejších rozohrávačov, akých liga kedy videla. Bogues stále patrí medzi 25 najlepších nahrávačov v histórii NBA. A ak chcete hovoriť o efektivite, je jediným hráčom v histórii, ktorý v jednej sezóne priemeroval viac ako 10 asistencií a pritom mal menej ako 2 straty na zápas. Na svojom vrchole mal najlepší pomer asistencií k stratám v celej lige. Jeho výška ho možno definovala, ale jeho zručnosti spečatili jeho odkaz. Keď Musi v roku 2001 ukončil kariéru, NBA nemusela dlho čakať na ďalšieho nízkeho rozohrávača, ktorý by rozvíril body. Na scénu prichádza Gilbert Arenas, strelca zo začiatku 2000 rokov, ktorý spôsobil v lige rozruch. Gil nebol len dobrý, bol magnetom na divákov, získal ocenenie najviac zlepšený hráč, 3-krát sa dostal do All-NBA výberu a v roku 2007 bol kandidátom na MVP, keď súperom nastrieľal priemerne 28,4 bodu na zápas. No napriek všetkým ohňostrojom na ihrisku je jeho odkaz zatienený krátkym vrcholom kariéry a nuž incidentmi v šatni. Čo mu ľudia často nepripisujú ako zásluhu, je to, ako pomohol pretvoriť pozíciu rozohrávača. Predtým, než prišiel Dame Time pred modernými skórujúcimi rozohrávačmi, tu bol agent Zero nebojácny combo guard v ére, ktorá od svojich dirigentov na palubovke stále očakávala najprv prihrávku, až potom strelu. No zranenia a povedzme, nie úplne najlepšie rozhodnutia mimo ihriska mu zabránili naplno rozvinúť svoj potenciál. Aj tak, keď bol Gil na vrchole, bol pre súperov skutočným problémom. Poďme sa vrátiť v čase do obdobia, keď sa ešte diskutovalo o tom, kto bude ďalším Michaelom Jordanom. Na scénu prichádza Clyde Drexler, ktorý vstúpil do NBA po boku Emie a okamžite si začal budovať povesť jedného z najlepších rozohrávačov ligy. Mal 3 sezóny, v ktorých dosahoval aspoň 25 bodov na zápas a raz skončil druhý v hlasovaní o MVP hneď za Jordanom. Clyde mal tú smolu, že bol výnimočný v nesprávnom čase. Hrať na tej istej pozícii ako najväčší hráč všetkých čias v tej istej ére znamenalo, že jeho dominancia bola zatienená. Clyde the Glide bol kompletný hráč, výbušný, technicky zdatný, obojstranná sila, ktorá dokázala ovládnuť zápasy svojou atletickosťou a tvorivosťou, jeden z najlepších strelcov svojej generácie. A predsa sa jeho odkaz akosi stále zdá byť podceňovaný. Joe Dumars. Klasický prípad toho, keď je niekto skrytý priamo na očiach. Koľkokrát sme už počuli o Pistons Isiaha Thomasa, ako by tam Dumars ani nebol, pritom ticho držal jednu z najdominantnejších dynastií všetkých čias. Oni nielenže spomalili Jordana, oni ho šikanovali a vyhrali tituly v rokoch 89 a 90 za sebou. A čo Dumars? Práve on bol tým, kto presadzoval neslávne známe Jordanové pravidlá a robil budúcemu najväčšiemu hráčovi života peklo. Ale to, čo ho naozaj odlišuje, je jeho vývoj. Do ligy prišiel ako hráč, ktorý nevedel strieľať, no potom sa premenil na prototypového hráča typu 3 a D ešte skôr, než to vôbec existovalo. Jeho hra sa stala vzorom pre budúce generácie, no jeho meno len zriedka dostane uznanie, aké si zaslúži. A keď už hovoríme o hráčoch, ktorí predbehli svoju dobu, musíme spomenúť Denver Nuggets. V
V 80. rokoch, keď zvyšok NBA bojoval v ére mŕtvej lopty, Nuggets šli naplno, hnali tempo vďaka svojmu tichému zabijakovi Alexovi Englishovi. Alex viedol ligu v skórovaní v roku 1983 a v 6 rôznych sezónach získal hlasy na MVP. Vďaka jeho efektívnej hre našli Nuggets hráča, ktorý viedol ich ofenzívu takmer 10 ročie. A v roku 1985 sa Denver pod vedením Englisha dostal až do finále konferencie. Aj keď jeho neuveriteľné priemery ovplyvnil útočný štýl jeho tímu, história zabudla na to, že tento krídelník bol jedným z najdominantnejších hráčov celej svojej generácie. V skutočnosti žiadny hráč NBA, dokonca ani Jordan, Karl Malone či Larry Bird, nedal v 80. rokoch viac bodov ako Alex. Aspoň English sa dočkal uznania. Iný také šťastie nemal. Vezmime si Barona Davisa, jedného z najexplozívnejších rozohrávačov 2000 rokov. Napriek tomu sa zdá, že jeho vplyv sa v histórii ako si stratil. Bol to výnimočný atlét s elitným prehľadom v hre, Davis dvakrát viedol ligu v ziskoch lôpt a v sezóne 2003/2004 sa dokonca dostal do prvej desiatky v hlasovaní o MVP. Bol skutočným ofenzívnym motorom, ktorý zvládal skórovanie aj tvorbu hry, no napriek tomu sa dostal len na 2 All-Star podujatia. Jasné, efektivita nikdy nebola jeho silnou stránkou, ale jeho miesto v top 50 NBA v počte asistencií za kariéru dokazuje jeho dlhovekosť ako rozohrávača. Štatistiky na neho možno zabúdajú, ale každý, kto ho videl hrať, nikdy nezabudne na tú energiu, ktorú prinášal, ani na to, ako fyzicky dominoval svojim rovesníkom na pozícii rozohrávača. Baronov príbeh sa podobá príbehu Dale'a Ellisa, ďalšieho talentu, ktorý nikdy nedostal taký odkaz, aký si zaslúžil. Keď ho v roku 1983 draftovali ako 9. v poradí, Ellis spočiatku vyzeral ako hráč, ktorý strávi kariéru na lavičke. Ale keď sa dostal do Seattlu, všetko sa zmenilo. V roku 1987 získal ocenenie najviac zlepšený hráč, keď jeho priemer stúpol zo 7 bodov na zápas na 25. Jeho tajomstvo: čistá streľba. Ellis bol pred svojou dobou ostrostrelec z diaľky, ktorý ničil obrany ešte predtým, než sa trojky stali dominantné. V roku 1989 doviedol Supersonics do semifinále konferencie a získal svoju prvú a jedinú nomináciu do All-NBA tímu. Ale po odchode zo Seattlu už nikdy nedosiahol také výšky. Jeho vrchol trval len krátko a keď ukončil kariéru ako druhý najlepší trojkový strelec v histórii NBA, legendy 90. rokov ho už dávno zatienili. Čo keby sa tým Hardaway nikdy nezranil? To je tá miliónová otázka. V prvých rokoch u Warriors nebol len vychádzajúcou hviezdou. Vyzeral ako budúcnosť. Už vo 4. roku bol trojnásobným All-Star hráčom, dostal sa do All-NBA tímu a prebojoval sa do top 10 v hlasovaní o MVP. Potom však prišla pohroma brutálne zranenie väzov, ktoré zastavilo jeho rozbehnutú kariéru. Jasné, mal silnú druhú etapu v Miami Heat, dokonca skončil 4. a 6. v hlasovaní o MVP, ale tú istú mágiu už nikdy celkom neobnovil. Čo však pretrvalo? Jeho vplyv. Jeho útep two-step crossover nebol len smrteľne účinný, bol revolučný. Zmenil spôsob, akým rozohrávači útočia a tak vydláždil cestu pre hráčov ako Allen Iverson, aby posunuli lámanie členkov na vyššiu úroveň. Ďalšie meno pozná každý, no jeho odkaz je aj tak ako si podceňovaný. Oscar Robertson nebol len skvelý, bol basketbalovou anomáliou. S výškou 6 stôp 5 bol dokonalým rozohrávačom s postavou a zručnosťami moderného superstara, no hral v ére, ktorá naňho ešte nebola pripravená. Už vo svojej druhej sezóne v NBA mal priemer triple-double za Cincinnati Royals. V prvých 9 rokoch viedol ligu v asistenciách 7-krát. V roku 1968 bol najlepším strelcom NBA a neskôr priniesol Milwaukee ich prvý titul. Pred Larrym Birdom mohol byť Bigo najkomplexnejším hráčom, akého hra kedy videla. A aj dnes má rekordy, na ktoré sa nedokázal dotiahnuť ani Nikola Jokic. A nakoniec tu máme najvýnimočnejšieho hráča z tohto zoznamu, aspoň pre nás. Mahmoud Abdul-Rauf, známy aj ako Chris Jackson, meno, ktoré z dôvodov presahujúcich basketbal stále príliš veľa fanúšikov nepozná. Buďme úprimní, Mahmoud bol Steph Curry ešte pred Stephom Currym ostrostrelec s neobmedzeným dosahom, smrtiaci po driblingu a s takým vysokým výskokom pri strele, že sa zdalo, že ho nemožno zablokovať. Pri výške len 5 stôp 10 bol blesku rýchly, neúnavný bez lopty, nedal sa ustrážiť a bol najspoľahlivejším strelcom trestných hodov svojej doby. Jeho kariéra však nevybledla, bola vymazaná. Po
Po tom, čo získal ocenenie najviac zlepšený hráč, zaujal postoj a odmietol stáť pri štátnej hymne kvôli svojim presvedčeniam o útlaku. Netrvalo dlho a jeho miesto v lige záhadne zmizlo. Náhoda. Povedzte vy. Jedno je však isté, keby Mamút hral dnes, bol by veľkým problémom. A týmto toto video ukončujeme. Viem, že niektorí z vás nebudú súhlasiť so všetkými výbermi, tak mi dajte vedieť do komentárov, kto podľa vás bol prehliadnutý. A ak chcete druhú časť, určite dajte odber.